zdá sa, že globálna ekonomika je uživený a pokračuje uživený. Či je tomu tak, ktoré krajiny, respektíve regióny sa podielajú na tomto uživení, respektíve alebo ktoré krajiny alebo regióny, ktoré prispie globálny ekonomický rast, uvidíme v nasledujúcich minútach, nielen mojim vystúpením, ale aj vystúpením mojich ďalších kolegov. Moju príspevku sa sústredím hlavne na vývoj tendencie vo svetovej ekonomike, hlavne na vývoj vybraných ukazovateľov, tak z globálneho, ako aj z regionálneho hľadiska, na globálny obchod a na vývoj cien primárnych komodít na svetových trhoch a záverečné poznámky, čo nás čaká, čo neminie, aké rizika čakajú, aké sú rizika terajšie a nové rizika pre globálny ekonomický rast. Moje slajdy prevažne sú štatisticky založené. Väčšinou údajov sú čerpané z medzinárodných organizácií, predovšetkým Medzinárodného fondu, Svetovej banky, Svetovej obchodnej organizácie, Svetovej organizácie práce a tak ďalej. Podľa prognozy Medzinárodného fondu, oktobrovej prognozy, sa očakáva, že v tomto roku globálna ekonomika dosiahne okolo 3,3%, čo je rovnaký rast ako v minulom roku. Samozrejme existuje menšie alebo také mierne zvýšenie oproti minulom roku asi okolo 3 bazických bodov, respektíve 0,03% bodu. Očakáva sa samozrejme, že dojde v budúcom roku tiež k zvýšeniu globálneho ekonomického rastu. Samozrejme, v posledných rokoch globálna ekonomika je poznačená stále nerovnomerným rozvojom, nerovnomerným ekonomickým rastom. Keď sa pozrieme na vývoj ekonomického rastu v rozvinutých krajinách, oktobrová prognóza Medzinárodného fondu očakáva, že dojde k rastu v rozvinutých krajinách okolo 1,8% a v budúcom roku by malo byť rast vyšší ako 2,3%. Na druhej strane máme rozvíjajúce sa a rozvojové ekonomiky, ktoré by mali dosiahnuť v tomto roku o 4,4% rastu, čo je pokles asi o 0,3% bodu. Avšak sa očakáva, že v budúcom roku dosiahnu okolo 5%. Z oktobrová prognoza opravy prevažne smerom nadol pre väčšinu regiónu, väčšinu krajín. Samozrejme, okrem USA, Španielsku a Kanady, kde opravili prognozu proti júlovej prognoze smerom nahor, USA o 0,5%, Španielsku o 0,1% a Kanady o 0,1%. Keď sa pozrieme na kvartálny vývoj hrubého domáceho produktu vybraných regiónov, takisto vidíme, že v 4. kvartáli tohto roku sa očakáva, že rozvíjajúce sa rozvojové Ázie okolo 7% hrubého domáceho produktu. Najväčšie ekonomiky regiónu Číny a Indie, Čína by mala dosiahnuť okolo 8% v 4. kvartále a Indie okolo 5,3%. Očakáva samozrejme aj v budúcom roku, že dojde k uživeniu, k lepšiemu rastu, k vyššiemu rastu aj v budúcom roku.
Rozvinutá ekonomika, ako vidíte v štvrtom kvartáli, by mali dosiahnuť okolo 2,5%. No, očakáva sa, že dojde k zvýšeniu ekonomického rastu aj v budúcom roku. Keď sa pozrieme na Latinskú Ameriku, na región Latinskej Ameriky, tiež sa očakáva, že budú pokračovať aj v oživení, aj v štvrtom kvartáli a očakáva sa aj v budúcom roku. Najväčšie ekonomiky Brazília a Mexiko sú táhonom ekonomického rastu regiónu. Zhruba globálna ekonomika, tak ako v minulom roku, víc sa vyvíja v dvoch smeroch. Na jednej strane je veľká produkčná medzera v rozvinutých ekonomikách a na druhej strane je takmer uzavretá produkčná medzera v rozvíjajúcich sa a rozvojových ekonomikách. Na základe údajov Medzinárodného menového fondu som sa snažil robiť estimáciu produkčnej medzery a výsledku výpočtu, ako sami vidíte, je veľká produkčná medzera v rozvíjajúcich sa rozvojových krajinách, v rozvíjajúcich krajinách, prepáčte, a takmer uzavretá produkčná medzera v rozvíjajúcich sa rozvojových ekonomikách. Výsledok výpočtu vyšlo na zábornú produkčnú medzeru okolo 0,4% v týchto krajinách posledne spomenutých. Robil som samozrejme aj pre ďalšie regióny Spoločenstva nezávislých štátov Latinskej Ameriky, Strednej východa, Severnej Afriky, Subsaharskej Afriky a rozvíjajúcej sa krajiny Európy. Ako sami vidíte, okrem Subsaharskej Afriky ostatné regióny by mali dosiahnuť v tomto roku aj v budúcom roku veľkú produkčnú medzeru. V podstate regióny sveta doteraz, alebo vývoj HDP regiónu sveta doteraz nedosiahli predkrízovú úroveň hrubého domáceho produktu. Ako vidíte v slajde, plnú čiaru je vývoj od vypuknutia medzinárodnej finančnej krízy a prerušenú čiaru alebo krivku je predkrízový vývoj. Čiže nedosiahli zatiaľ predkrízovú úroveň vývoja HDP. Napriek tomu môžeme povedať, že priemyselná produkcia vo svete v minimálne rozvinutých krajinách je v oživení. Dôkazom toho je nárast priemyselnej produkcie, takisto nárast indexu, Purchasing Managers Index. Dovolíte, vzhľadom na krátku času, tak by som preskočil niektoré grafy. Ďalším ukazovateľom je miera nezamestnanosti. Už je vidno už len z predchádzajúceho ukazovateľa produkčnej medzery sa dá vyvodiť alebo sa dá dedukovať, že v rozvinutých krajinách je vysoká miera nezamestnanosti. Dosahuje v súčasnosti okolo 8,5%. V rozvíjajúcich sa a rozvíjajúcich ekonomikách dosahuje okolo 5,8%. V súčasnosti na svete je okolo 200 miliónov, vyššie 200 miliónov práceschopného obyvateľstva, ktorí nemajú práce. Keď sa pozrieme na mieru inflácie, tiež sme mohli dedukovať aj z toho grafu produkčnej medzery, čiže v tých krajinách, kde dosahujú uzavretú produkčnú medzeru, tak by mali sa vytvoriť inflačný tlak. V krajinách, ktoré je veľká produkčná medzera, by sa mal vytvoriť inflačný tlak. A to sa stalo aj práve v rámci rozvinutých krajín. Čo sa týka globálnej ekonomickej nerovnováhy, tento problém stále pretrváva, i keď v posledných rokoch sa zmenšuje vďaka
nízkej spotrebe vďaka nízkeho dobytu v rozvinutých krajinách. Tento problém samozrejme postáva veľké riziko pre globálnu ekonomiku. Keď sa pozrieme na saldo bežného účtu platobnej bilancie, tak sú vidíme, že najväčší deficit bežného účtu platobnej bilancie dosahuje Spojené štáty americké. No, z toho ukazovateľa možno tiež dedukovať aj objem devizových rezerv jednotlivých regionov. Ako sami vidíte, najväčší nárast devizových rezerv dosahujú rozvíjajúce a rozvoje Ázie, ďalej Stredný východ a Severná Afrika, Latinskej Ameriky a región rozvíjajúce sa krajiny Európy. Ďalším problémom, ktoré pretrváva a predstavuje fakt veľké riziko aj pre globálne ekonomiky, je nárast, respektíve vysoký úrovní vládny dlh. Keď sa pozrieme na vývoj globálneho obchodu, samozrejme tento vývoj kopíruje vývoj globálneho outputu. V tomto roku ekonomovia Medzinárodnej obchodnej organizácie popravili tiež svoju prognozu samozrejme smerom nadol. Na tento rok z 4,7% na 3,1%, čo je už nižší ako nárast alebo ako rast globálneho outputu. V budúcom roku sa očakáva, že globálny output dosiahne okolo 4% rast. Keď sa pozrieme na hlavné regióny, exportné regióny, uvedel som samozrejme Európska 28, potom Ázia a Severná Amerika. Vzhľadom na stagnáciu výroby v Európe, Ázii sa podarilo prekročiť, respektíve prebehnúť Európske 28 už v roku 2012. No a očakáva sa možno, že tento trend bude pokračovať. Tento vývoj samozrejme odráža aj na podiel týchto regiónov na globálnom exporte. Ázia sa podiela na globálnom exporte okolo 33%, Európska 28 okolo 32%, no a Severná Amerika okolo 13%. Tak dovolite preskočiť niektoré grafy vzhľadom na krátkosť času. Pozrieme sa teraz na index cien komodít na svetových trhoch. V posledných 5 mesiacoch došlo k prudkému alebo rapidnému poklesu indexu cien komodít, najmä cien energetických komodít. Len v posledných mesiacoch došlo asi k poklesu okolo 30%. Neenergetické komodity už zaznamenali už od roku 2011 pomalý pokles. Najväčšiu časť, ktorá tvorí energetické komodity, sú polnohospodárske komodity. Kopírujú tiež vývoj indexu cien neenergetických komodít. Regióny, ktoré sú závislé na vývoze komodít, prevažne majú vysokú volatilitu cien potravín. Ako sami vidíte, najväčšiu volatilitu cien potravín sú v subsaharskej Afrike, západnej Ázie, aj v Kaukáze a Strednej Ázii. Keď sa pozrieme na ceny ropy, samozrejme ceny ropy tvoria okolo 84% indexu cien energetických komodít. Takisto v posledných 5 mesiacoch došlo prudkému rapidnému poklesu cien ropy. Samozrejme odráža tento vývoj na trhových faktorov ponuka dopytu. Tento pokles môže odvrátiť výsledok dnešnej konferencie
opeku vo Viedni, kde by mali sa rozhodnúť znižiť produkciu ropy, respektíve zachovanie terajšiu produkciu. Avšak sa ja osobne nepredpokladám, že by došlo k zniženiu produkcie vzhľadom na rozdielne názory medzi členmi OPEC-u. Niektorí členovia OPEC-u sú zachovať trhový podiel, najmä v Severnej Amerike a v Európe. Irán tiež nie za sancom zniženie produkcie vzhľadom na to, že očakáva, že embargo obalené na jej ekonomiku, že bude zrušené a má ambíciu zvýšiť produkciu ropy z terajších 1,5 milióna barelov denne na 3 milióny barelov denne. Keď sa pozrieme na ceny zemného plynu, tak stále je vysoký rozdiel medzi cenami zemného plynu na Severnej Amerike a ceny zemného plynu v Európe. Tento veľký diferenciál, veľký rozdiel medzi cenami. Ceny zemného plynu v Európe je okolo 2,5 násobku vyšší ako v Severnej Amerike, čo vytvára tlak samozrejme aj na konkurencieschopnosť podnikov, európskych podnikov v porovnaní s podnikmi v Severnej Amerike. A na celkovú samozrejme na celkovú konkurencieschopnosť ekonomik, európskych ekonomik. Na záver, ekonomiky rozvinutých krajín, okrem Talianska, sú oživení. Niektoré z nich dosahujú nízky ekonomický rast, vysokú mieru nezamestnanosti. Napriek tomu, investície v rozvinutých krajinách sa pomaly zotavuje. Zotavuje aj priemyselná výroba. Samozrejme, zotavenie produkcie stále ťaží z nízkych úrokových sadzieb a uvoľňovanie finančných podmienok. Rozvíjajúce sa a rozvojové ekonomiky sú takmer komplet oživení. Niektorí z nich samozrejme sa trápia s vysokou mierou infláciou a s ďalšími problémami, ako sú politické nepokoje, štruktúrálnych reforiem a tak ďalej. Čiže možno povedať, že globálna ekonomika je oživení, samozrejme v krehkom oživení, pretože číha na ceste globálneho outputu mnoha rizika, viacera rizika. Staré rizika, ktoré stále existujú, sú fiskálne problémy a krízy likvidity. Riziko spojené s neudržateľnou úrovňou japonského dlhu, zlyhanie väčšiny finančných mechanizmov a inštitúcií, chronická nezamestnanosť, najmä v rozvinutých krajinách, politické nepokoje, občianske vojny v regiónu Stredného východu a Severnej Afriky, ktoré prezdia ekonomický rast. Riziko spojené so spomalením rastu čínskej ekonomiky a iných významných rozvíjajúcich sa ekonomik. Nové rizika, ktoré pokladám tiež za veľmi závažné, sú geopolitické rizika občianskej vojny, podporované zahraničou, napríklad na východe Európy. Hrozba samozrejme extrémistických bojovníkov tzv. Islamského štátu. No pokles cien komodít, ktoré predstavujú pre exportérov komodít hrozbu, ale na druhej strane pre importérov znamená pozitívny impuls pre hospodársky rast. Ďakujem vám za